Čus ľudí, zdravím vás pri ďalšom videu. Moje meno je Vojtra Trujda a SK a zdravím vás pri ďalšom videu. Dneska je to taký oznamovací vlogík. Brníme sa na to. Takže tí, ktorí sledujete Štetov SK, pre tých, ktorí ma sledujú, pre tých, ktorí majú na mňa odber, končí. Takže vy všetci, čo ste mali na mňa odber a vidíte toto video, tak choďte na toto odber. A na toto. A hneď vám poviem mať takú príhodu, prečo som si založil druhý kanál. Tuto taká šmuha, vidíte? No, to preto. Ja som mal Acer, čo som ukazoval na Štetov SK, ranná rutina. A ja som dostal Samsung a musel som si vytvoriť nový účet. Takže vytvoril som si nový účet a teraz mám nový kanál. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, pokiaľ nedajte dislike a ja sa poučím. Čaute.